Ahojte, chcem sa vám pochváliť, dnes mi prišiel ešte balíček plný super dobrých vín z Eurony. Minule som vám zabudla povedať, že ten balíček, čo som vám ukazovala, tie výrobky v ňom, som zaň zaplatila iba poštovné 5 eur, ostatné všetky veci som mala zadarmo, takže dievčatá, šup, registrujte sa, objednávajte si a aj vy môžete mať balíček v hodnote 200-300 eur za 5 eur. Teraz vám ukážem vínka, ktoré som si objednala. Objednala som si pálavu. My s manželom milujeme pálavu. Sú to naozaj toto kvalitné moravské vína. Táto je 2022 a je to biele polosladké vínko. Pálavu. Potom som objednala, z každého rožka troška chceme poskúšať, frizante. A toto je, tuším, že suché vínko. Nevidím to, lebo je tam priesvitná etiketa. Je to kuvé a je to... No, nevidím to tam, ale tuším, že je to šumivé, suché vínko. Ako vidíte, tie vínka, niektoré majú aj parádne ocenenia českých vín. Toto je Tramín červený 22 a získal ocenenie Kráľ vín Českej republiky. A je to biele suché vínko. Niektoré sme už ochutnávali, boli fakt výborné. Pozrite, toto je napríklad Riesling rímsky a má zlatú medailu. Minulý rok získalo v juhomoravskom regióne Zlatý Meditrian. Vidíte, to máte ocenenia. Sú fakt výborné. Toto je vlastne jesenný zber a je to biele suché vínko. A ešte tu mám takúto pálavu. To je 23. A toto je tiež polosladké vínečko. Tuto som už pila, tá je tiež výborná táto pálava. A vždy vám tie vínka prídu v takýchto krabiciach, parádne zabalené, aby ich kuriéri nepoškodili, nerozbili. A tuto mám Riesling Vlasky a pozrite, koľko ten má ocenení. Tieto vínka stoja v bežnej katalógovej cene sú nejakých 17 eur, ale tým, že my nakupujeme v Eurone pravidelne, tak máme zľavy, tak nás to vínko vyjde na nejakých 13 eur. A tým, že máme provízie za nakupy, tak ja mám týchto 6 vín za nejakých 28 eur. Takže to sa oplatí, dievčatá. Vyskúšajte, odporúčam. Naozaj výborné, kvalitné vínka. Ahojte.